Toto bude také sťažovacie reelsko, takže to nepozerajte, pokiaľ sa nemáte chuť negatívne naladiť. Mal som teraz dvoch klientov, jeden z nich bol klient, ktorý vypísal formulár na mojej stránke, že ma zaujímajú nejaké moje služby a tak ďalej. V podstate nebolo jasné z toho, že aký má profil alebo čo všetko požaduje, takže tie informácie boli veľmi stručné. Snažil som sa mu zavolať, nedvihol mi telefón, v zapätí za pár sekúnd som mu napísal e-mail a potom mi prezvonil naspäť, takže nevedel som, že je v móde ešte stále to prezváňanie. A potom druhý klient mi napísal na Instagrame odpoveď na príbeh, že cena, takže už nemáme ani takú štípku nejaké ľudskosti, aby sme sa pozdravili, aby sme sa slušne chovali. Neviem, ako to máte vy, napríklad v salónoch, že keď vám niekto napíše, že cena, že či vôbec odpovedáte, pretože za mňa to je, ja sa normálne sa zamýšľam nad tým, že to už iba tá cena hraje tú rolu v dnešnej dobe, hej, na Slovensku. Tu už vlastne nič nehraje rolu, len cena. Takže ideme komunikovať o cene, o ničom inom ideme komunikovať, takže je mi z toho úplne že zle.